Ahojte študentici, vitajte opäť pri ďalšom videu. V dnešnom videu sa prenesieme do obdobia rozumu, poriadku a pravidiel, do sveta európskej klasicistickej literatúry. Spolu sa pozrieme na 17. a 18. storočie, kedy Francúzsko zažívalo svoj zlatý vek pod vládou Ľudovíta XIV, známeho aj ako Král Slnko. Bolo to obdobie, keď sa literatúra inšpirovala antikou a umenie muselo byť vzorové, dokonalé a rozumom riadené. Povieme si, čo klasicizmus vlastne znamená, aké boli jeho hlavné znaky, to boli najvýznamnejší autori ako Voltaire, Diderot, Molière a ktoré žánre ovládli divadlá a knižnice. Dosť bolo k úvodu a poďme sa rovno vrhnúť na to. Poznámky k tomuto učivu nájdete na našom Hero Hero, taktiež tam nájdete aj vypracované všetky maturitné témy zo slovenčiny a literatúry, ním poznámky, podcasty a malé testíky. Taktiež robíme aj témy na želania, takže určite sa choďte na to pozrieť a poďme teraz na video. 17. až 18. storočie bolo časové zaradenie, kde zaraďujeme európsku klasicistickú literatúru. No možno sa pýtate, čo sa dialo v týchto storočiach a aká bola spoločenská a historická situácia. No my vieme, že v tomto období kolískou klasicizmu je Francúzsko a vláda absolutistického panovníka Ľudovíta XIV, ktorého voláme aj Kráľ Slnko. Centrom umelcom sa preto stávajú šlachtické dvory a sídla a taktiež aj panovníkov dvor. Módnym jazykom sa stala francúzština a vďaka tomu sa hrali a písali divadelné hry vo francúzštine. Klasicizmus. Odkiaľ vznikol tento názov? Slovo klasicizmus pochádza z Francúzska a znamená vynikajúci, vzorový, príkladný, ba aj dokonalý. Európsky klasicizmus ako taký sme nemali iba jeden, ale rozdeľujeme ho na dve fázy, na osvietenský klasicizmus a vrcholný klasicizmus. Poďme sa pozrieť jednotlivo na oba. Znaky osvietenského klasicizmu. Základnú filozofiu osvietenstva nám priniesol René Descartes. On bol významný racionalistický filozof a pokiaľ netušíte, kto René Descartes je, tak určite ste už počuli jeho frázu. On je ten, čo povedal myslím teda som. Cogito ergo sum. Ďalším znakom osvietenského klasicizmu bolo aj to, že spisovatelia boli aj vedci, filozofi a myslitelia. Taktiež nám tu vznikali učené spoločnosti, vznikla nám tu encyklopédia a bola tu obrovská kritika cirkvi a absolutistickej moci. Najvýznamnejšími predstaviteľmi osvietenského klasicizmu patrí napríklad Voltaire alebo Denis Diderot. Oba pochádzajú z Francúzska. Denis Diderot bol napríklad encyklopedista. Napísal veľkú encyklopédiu, teda prvýkrát na svete vytvoril encyklopédiu, kde sústredil dovtedy všetky poznatky z vedy, umenia a remesiel a skladala sa z 35 zväzkov. Toto bolo jedno z najvýznamnejších diel celého osvietenstva. Títo encyklopedisti fungovali na takom princípe, že sa spojila skupina filozofov, ktorí si povedali, že múdri ľudia môžu edukovať ľudí. Tak sa títo múdri ľudia spojili, teda tí filozofi, a začali edukovať ľudí. No a v Anglicku najvýznamnejšími osvietenskými predstaviteľmi bol určite Daniel Defoe, alebo aj Jonathan Swift. Daniel Defoe napísal dobrodružný román Robinson Crusoe a Jonathan Swift napísal alegoricko-utopický cestopis Gulliverove cesty. To by bolo všetko k prvej fáze osvietenského klasicizmu. Druhá fáza bol vrcholný klasicizmus. A znaky vrcholného klasicizmu nadväzujú na antiku, teda prekladajú sa tu diela, používame trojjednotu miesta, času, deja, časomieru a taktiež aj štruktúru diel. Významným tu bol aj Nicholas Boyle, ktorý vypracoval pravidlá na písanie diel. Napísal 5 pravidiel. Prvé bolo logická jasnosť hlavnej myšlienky. Druhé pravidlo bolo vyváženosť jednotlivých častí. Tretie pravidlo jednoduchosť deja bez odbočení. Štvrté pravidlo žánre sa nesmeli krížiť, museli byť čisté. Piaté pravidlo presnosť jazykového vyjadrovania. Ďalším znakom tu bolo aj to, že sa tu zaviedla kalokagatia, teda súhrn troch zložiek, krásy, dobra a pravdy. Taktiež nám tu vznikli aj charakterové typy postav. To boli také nadčasové postavy, ktoré mali vždy rovnakú vlastnosť v každom diele a v každom období. A taktiež tu vznikol typ postavy aj rezonér. Teda autor vyjadroval myšlienky a svoje pocity prostredníctvom postavy. Žánre v klasicizme. Pozrieme sa najmä na žánre
žánre vo vrcholnom klasicizme, keďže žánre sa tu rozdeľovali do dvoch skupín, presne podľa antického rozdelenia, na vyššie a nižšie. Medzi vyššie patrili tragédia, óda a eposy, medzi nižšie komédie, bájky, satíra a próza. Tie vyššie tak boli určené pre vysokú spoločenskú vrstvu a panovníka a postavy museli byť z vysokej spoločnosti. Jazyk bol ozdobný, kvetnatý aj rímovaný. A nižšie žánre boli určené pre mešťanské vrstvy. Postavy nemali urodzený pôvod a jazyk bol jednoduchý, z veľa humoru a vtipu. Slúžil na zábavu. Predstaviteľmi vrcholného klasicizmu z vyšších žánrov bol určite Pierre Corneille, ktorý napísal tragédie, a z nižších žánrov Jean-Baptiste Molière, ktorý písal komédie. Medzi jeho 3 najvýznamnejšie komédie, ktoré napísal, boli určite Lakomec, Zdravý, nemocný a Mizantrop. Moliéra si budeme rozoberať v nasledujúcom videu. Tam sa pozrieme, ako je to možné, že Molière spravil z komédie vyšší žáner, ako sa dostal k samotnému písaniu, či kedy zomrel. Taktiež sa tam pozrieme aj na celé dielo Lakomec. Rozoberieme si rozbor celého diela a taktiež sa pozrieme aj na samotný obsah. Takže určite sa nezabudnite ísť pozrieť aj na to video. No a tým pádom sme sa dostali na koniec celého tohto videa. Poznámky tomuto učivu nájdete na našom Hero Hero. Taktiež, pokiaľ by ste sa chceli otestovať, nájdete tam aj malý testík. Robíme aj témy na želania. A taktiež tam máte vypracované aj všetky maturitné témy zo slovenčiny a literatúry. Nezabudnite nás podporiť lajkom a odberom a to by bolo zatiaľ od nás úplne všetko a zatiaľ sa majte a ahojte.